Ťažiari majú jednu obrovskú výhodu. Coiny získavajú lacnejšie a hlavne anonymne. Lacnejšie? Áno. Ťažba ti vyrobí BTC o minus 40% lacnejšie, ako keby si ho kúpil na burze. Je tam ale háčik a nie je to pre každého. Bitcoin by bez ťažiarov nedokázal fungovať. Sú to oni, kto overuje každú transakciu a drží sieť bezpečnú. A za to im chodí odmena v BTC. Keby ťažba nebola zisková, ľudia by stroje povypínali a Bitcoin by skončil. Preto je celá jeho filozofia postavená na tom, že ťažiari musia zarábať. Koľko zarobíš ty? Rozhoduje viacero faktorov. Cena coinu, cena tvojej elektriny a difficulty. Pár centov na kilowate je rozdiel stoviek eur mesačne. Takže nestačí kúpiť hociaký máňar a dúfať. Treba si dopredu prepočítať, čo sadne na tvoje podmienky. Na webe ako-ťažiť-kryptomeny.sk nájdeš kalkulačku ziskovosti. Napíš do komentára slovo kalkulačka a pošlem ti ju.